Ahojte milé nevestičky, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si ukážeme niektoré veci, ktoré som zariadovala na svoju svadbu. A mám tu toho celkom dosť, nemám úplne všetko samozrejme, pretože tá svadba bola už dosť dávno, takže to, čo nemám, vám teda ukážem aspoň na fotografii. A ideme rovno na to, lebo mám toho naozaj, naozaj veľa. Ešte predtým, ako začnem, nezabudnite kliknúť na odoberať a takisto na zvonček, aby vám neušlo žiadne video. A ideme teraz na to, ja som si schovala všetky, alebo teda väčšinu účtov z našej svadby. A mám tu takúto obálku, kde môžete vidieť, že som si napísala, naozaj som si zapisovala všetko, kde sme, tam sme si šetrili proste na tú svadbu a vlastne väčšinu tých výdavkov som si zapisovala a dávala do obálky všetky účty. No a teraz si ukážeme teda niektoré z týchto vecí, ktoré som na svadbu zariadovala a teda kupovala a objednávala a takisto vám nechám linky dole pod videom na niektoré tieto veci. Takže ako prvé tu máme, začneme s niečím jednoduchším. Na Candy Bar som mala objednané okrem zákuskov a všelijakých takýchto vecí aj také čokoládkové cukríky z jedného obchodíku v Bratislave. Nechám vám dole pod videom link. A dávala som ich do takýchto nádob. A k tomu som kupovala napríklad aj takéto lopatky. Bolo to veľmi fajn, pretože som chcela mať taký trošku zdravší ten candy bar, takže okrem aj týchto čokoládových cukríkov, ktoré síce nie sú moc zdravé, som mala nakúpené sušené ovocie, bolo tam aj celkovo veľa ovocia, čokoládovú fontánu som mala keby proste pre tie deti, ale všetky vlastne tieto sušené ovocia a cukríky som dávala práve do týchto nádob, do týchto dos, ktoré teda sú priesvitné, takže všetci videli, že čo v nich je. A napríklad tieto čokoládové cukríky mali takú, nie že potlač, ale taký nejaký obal. Mala som biele a rúžové, aby sa teda hodili do výzdoby. Ďalej tu mám nejakú faktúru za obrusy. Mala som vlastne okrúhle stoly a na každom tom stole, aby nebol proste úplne až bielý, aby nebol taký obyčajný, tak som si kúpila obrusy. Tie obrusy vyzerajú takto. Sú v takej staroružovej farbe, okrúhle, myslím, že majú priemer 80 cm. A vlastne na každom tom stole som mala jeden takýto obrus položený. Veľmi pekne to vyzeralo, pretože to zaplnilo to veľké biele prázdne miesto. A vlastne celá výzdoba bola ladená práve do takýchto farieb, takže to vyzeralo veľmi pekne. A hlavne tým, že ja som mala vlastne svadbu v stane, ktorý bol vyzdobený úplne do biela, tak práve tieto obrusy vyzdvihli celú tú výzdobu. Keď už teda sa bavíme o výzdobe, tak tu mám ďalšiu vec z výzdoby, na ktorú som kupovala iba samotné látky. Bol to ružový a hnedý tyl a bežová krajka. A boli to takéto kvety na stoličky. Nechcela som niečo, čo bude proste tuctové, že stuhá a tak ďalej. Chcela som niečo, čo opäť vyzdvihne celú tú výzdobu, čo bude niečím zaujímavé a iné. A preto som sa rozhodla práve pre takéto kvetinky. Vlastne sa robili tak, že som si nastrihala tento ružový tyl, bol najväčší, potom trošičku menší pás takejto krajky a najmenší pás hnedého tylu. A vlastne som to skladala ako vejáre, naskladala na seba, v strede vidíte, že je to zaviazané a vlastne to bolo na stoličke. Tieto látky som si samozrejme musela rozrátať, koľko z toho budem potrebovať a teda som ich kúpila v Bratislave v jednom obchode s látkami. Keď už teda sme pri tých stoličkách, tak rovno prejdem aj na tie stoličky samotné. Mala som čiavary stoličky, také tie klasické svadobné, môžete teraz na fotke vidieť. Sú to stoličky čiavary Lime Wash, to je také vymývané drevo.
Veľmi sa mi páčili, ono vlastne tieto čiavary stoličky je možné zohnať v čisto bielej farbe. Tieto lime wash v zlatej, v striebornej, dokonca už aj v takej tmavohnedej majú naozaj rôzne druhy. Bola som s nimi veľmi spokojná, mala som ich od Nového Mesta, od jednej pani, ktorá teda sa venuje práve prenajmu týchto stoličiek. Čo sa týka ceny stoličiek, pohybujú sa rôzne, väčšinou je to od 2,50 do 3,50 bez DPH, takže samozrejme, že treba si urobiť nejaký research a pozrieť sa, že kto za akú cenu a odkiaľ hlavne sú, pretože aj doprava čo si stojí. Ďalej som si objednávala aj stoly, okrúhle stoly, myslím, že boli 150 cm. Tie som zase mala niekde, myslím, že od Bardejova. Naozaj som mala výzdobu z polky Slovenska, takže vlastne tento pán, ktorý prenajíma stoly, tak mi urobil dobrú cenu, respektíve mal najlepšiu cenu na trhu s tým, že dopravu mal dokonca zadarmo z Bardejova, takže to bolo perfektné. Dodal mi k ním aj obrusy. Čo sa týka okrúhlych stolov, prenájom okrúhleho stola sa pohybuje od 20 do 30 eur podľa veľkosti a je to samozrejme aj s obrusom. Niektorí ponúkajú obrusy, ktoré majú previs okolo 30 až 40 cm, ale niektoré firmy ponúkajú aj obrusy, ktoré sú až po zem. Tieto obrusy po zem vyzerajú síce tak elegantnejšie a krajšie, ale je to veľmi nepraktické, pretože sa neviete poriadne zasunúť. Pokiaľ sa zasúvate, môže sa stať, že strhnete ten obrus, takže vždy odporúčam radšej iba s takým menším previsom, hej, tých 30-40 cm maximálne, aby teda sa nestalo, že strhnete celý obrus aj so všetkým, čo na tom stole je. Ďalej sa ešte vrátim k tomu candy baru. Okrem toho, že teda tieto dozičky, ktoré som vám ukazovala, som objednávala, tak som tiež objednávala, alebo respektíve kupovala aj také nádoby na limonády. Môžete to teraz vidieť na fotografii. Kupovala som ich v obchode Orion, určite všetci poznáte. Cena týchto dos, mala som dve, vyšla okolo 30 eur. Nie je to úplne drahá záležitosť, aj keď na druhej strane nie je to úplne praktické, pretože keď už máte na spodku tú limonádu, tak ten kohutík proste treba celú tú nádobu nakloniť, aby to odtiaľ vytieklo. A takisto, keď je úplne zatvorená tá nádoba, tak z toho kohutíka to ide úplne že minimálne, takže treba vlastne pustiť vzduch do toho. Môže sa stať, že natrafíte na dobrú nádobu. Ja neodhováram vás od toho ani nič podobné. Som veľmi spokojná, že som mala práve takéto nádoby, pretože to opäť bolo niečím iné a tým, že som mala svadbu vonku, tak bolo to, hodilo sa to celkovo do celej tej svadby, do tej výzdoby. A mala som tam vlastne vodu s nejakým citrónom a metovú nejakú vodu a proste nejaké takéto domáce limonády. Čo sa týka svadobnej výzdoby, ono nie sú to vlastne iba tie veľké veci, ale hlavne všelijaké maličkosti, ktoré keď sa vám nazbierajú, tak zistíte, že máte 500 eur fuč. Jeden z obchodov, ktoré som využívala na kúpu práve takýchto vecí, bola IKEA. Hej, čiže kúpala som tam rôzne boxy, kde som všetku tú výzdobu mala uloženú. Ďalej to boli rôzne stužky, svietníky biele, ktoré som mala vlastne po zemi poukladané večer, keď sa zotmelo, čajové sviečky, plávajúce sviečky, pretože moji rodičia majú na dvore jazierko, takže sme vlastne chceli aj plávajúce sviečky, aby boli v tom jazierku. Takže naozaj potom sa všetko toto pozbiera. Ďalší takýto obchod, ktorý som využila na dekorácie, bol Pantarej. Ďalej také tie drobnosti boli jak servitky, rôzne pripínačky. Takže ono sa to tak nejako nazbiera, ale poďme teraz na niečo teda väčšie, čo vám môžem fyzicky ukázať. A to boli napríklad sklá a také misky a poháre, ktoré som mala na každom stole, v ktorom som mala výzdobu. Môžete to teraz tu navidieť. Takto vyzerala vlastne miska, ktorá bola základná, v nej bol pohár. A vlastne v tom boli naaranžované kvety. Táto miska má priemer okolo 20 cm, je teda sklenená a bola tam iba napustená voda a do tej vody boli povkladané kvietky. Nechcela som to vlastne vypichovať do Florexu, pretože tým pádom by sa muselo zakryť celá táto plocha a
to by bolo naozaj zdlhavé a tak ďalej. A chcela som to mať v takom naturálnejšom štýle. Mala som takisto aj standby stoly, na ktorých som mala zase v takýchto menších sklách. Tie majú približne ani nie asi 10 cm, možno nejakých 7 cm. A tam som takisto mala vlastne kvetinky. Bolo to na standby stoloch, mala som dva standby stoly, takže som využívala aj niečo takéto. No a ďalej tu máme svadobné poháre. Ja som spomínala v niektorom z predchádzajúcich videí, že ja som si svadobné poháre zajednala na svadobnom veľtrhu. Bolo to vlastne z tejto firmy, môžete vidieť, firma Brilliant. A tie poháre vyzerajú takto, s tým, že teda ja som si ich ešte prizdobila. Môžete vidieť, že mám tu vlastne vygravírované iniciály Michaela Martin a dátum svadby. A vlastne som si to ešte dozdobila takouto jutovou stuhou, alebo teda špagátom a krajkou, pretože celá svadba bola vlastne v tomto štýle. Ešte vám takto ukážem. Super. Ďalej tu mám z tých väčších vecí obrúčky. Kupovala som ich v takom maličkom zlatníctve, volá sa to Arby Sperk. Neviem, či ešte vôbec existujú, pretože to bolo vlastne v januári 2016, keď som si od nich kupovala obrúčky. No a vyzerajú nejak takto. Je to vlastne striebro a titán. Môžete vidieť, že nie sú vlastne lesklé, také klasické. Majú ten povrch taký pieskový, pretože ja som taký športový typ, takže som chcela niečo, čo bude vystihovať aj teda mňa. Ženská má teda jeden brilliant a mužská je vlastne takáto čistá. A tieto obrúčky ma vyšli 184 eur. No a teraz ideme na tú najlepšiu vec a to budú topánky. Ešte predtým, ako vám ich ukážem, tak vám ešte v krátkosti niečo o nich poviem, ako som sa k ním dopracovala. V 2016 som bola na svadobnom veľtrhu, kde vlastne bola firmička, taká malá z Bratislavy a teda uvidela som tam tieto moje svadobné topánky. Veľmi sa mi páčili, ale prišlo mi, že boli dosť drahé a nechcela som to proste riešiť, také drahé topánky a ešte som mala dosť dlho pred svadbou, tak som si povedala, že ešte možno niečo iné zoženiem. No a potom som na to zabudla a prišiel už ten moment, kedy už bolo treba naozaj tieto topánky zaobstarať. Tak som si zase proste pozerala nejaké stránky a tak ďalej. A spomenula som si práve na tieto topánky, ktoré som videla na tom svadobnom veľtrhu. A som si tak povedala, že vlastne nič krajšie som ani nevidela. Takže veľakrát platí vec taká, že čo uvidíte ako prvé, čo vám padne do oka, tak to bude asi to pravé. No tak som si ich opäť našla na stránke. Zistila som, že teda sídlia v OC Dunaj, tu na Bratislave. Volá sa tento obchodík Rainbow Club. Nechám vám dole link a teraz vám ukážem moje topánky. Takže takto vyzerajú topánky. Opätok a platforma sú také trblietavé a veľmi sa mi aj páčil tento predok, že nie je úplne obyčajný, ale trošičku je tam to niečím iné. A perfektné aj toto vykrojenie. Človek mi povedal, že nebudú pohodlné a budú sa vyzúvať, ale vôbec to nie je pravda. Sú veľmi, veľmi pohodlné, pretože táto vnútorná vložka je takisto veľmi dobre tvarovaná a tým pádom nemáte tú klembu vo vzduchu, ale naozaj sa dotýka celej topánky. Sú dosť vysoké, to je pravda, majú ale aj vysokú platformu. No a tieto topánky stáli 110 eur, čo je na topánky celkom dosť svadobné, na to, že ich využijete jedenkrát, ale potom, ako som sa rozprávala s pani, ktorá mi ich predávala, tak vlastne som zistila, že tieto topánky je možné po svadbe priniesť opäť k ním do obchodu. Oni vám ich prefarbia na takú farbu, akú chcete a môžete ich tým pádom nosiť von do práce a tak ďalej. Ja som si ich nechala biele, pretože ja moc vysoké topánky nenosím, ale určite keď vyrastiem, začnem, tak si ich dám prefarbiť, ale možno, že si ich necháme aj takéto, pretože môžete vidieť, že to nie je klasická biela farba, ale je taká trošičku akoby ivory. Predposlednú vec, o ktorej vám chcem povedať, sú svadobné šaty. A svadobné šaty som mala zo svadobného salónu L v Petržalke v Bratislave. Môžem ich iba odporučiť, sú tam veľmi zlaté, či už majiteľka, alebo teda celkovo všetky tie dievčatá, ktoré sú tam, ktoré tam pracujú.
Vybrala som si tieto šaty opäť na sadobnom veľtrhu. Ešte predtým som bola v inom salóne tu v Bratislave, kde som si naozaj zamilovala jedny nádherné šaty na veľmi podobný štýl. Ale boli veľmi drahé a som si povedala, že ja 650 eur za požičanie šiat určite nedám, pretože som mala jednoducho určitý rozpočet, ktorý som sa snažila dodržať. A áno, hovorí sa, že dobré svadba je iba jedenkrát za život, ale povedala som si, že to je naozaj príliš veľa. A teda opäť som bola na tomto svadobnom veľtrhu, kde mali práve tieto šaty a mali ich na figuríne. A všetky tie dievčatá predo mnou, lebo proste asi 20 dievčat bolo predo mnou, ktoré čakali na skúšku šiat, teda nejaké to vyberanie a odskúšanie, tak som bola vlastne úplne prvá, ktorá si nechala tieto šaty dať dole z tej figuriny, pretože sa mi jednoducho páčili, boli naozaj jednoduché, hej, môžete to vidieť na fotografii. Boli úplne jednoduché, s jemným štrasom vlastne nad prsiami a na pase. Mali bačky, čo som veľmi ocenila a práve také som chcela a veľmi sa mi páčilo, že boli naozaj úplne jednoduché a mali taký športový šmrnc, takže som si vybrala tieto šaty s tým, že vlastne na svadobnom salóne som zaplatila za ne zálohu a zvyšok som doplatila. Šaty stáli okolo 320 eur, myslím, za požičanie samozrejme, ale vôbec to neľutujem, som veľmi, veľmi spokojná a teda aj s prístupom dievčat v salóne L. No a poslednú vec, o ktorej vám chcem povedať, sú popolnočné šaty. Taktiež sa s nimi viaže veľmi zaujímavá story, pretože ja som si pôvodne kúpila svadobné šaty iné. Áno, kúpila, stáli 100 eur. Boli to šaty, ktoré sa mi na fotke veľmi páčili, boli opäť zase také športové, hej, nemali moc veľkú sukňu, ale celkovo sa mi veľmi páčili, boli opäť v takej tej ivory farbe, hej, že neboli úplne čisto biele. A keď som ich dostala, tak som zistila, že sú úplne hrozné, pretože ona vlastne tu na hore bola krajka, ktorá bola úplne zašednutá, nedalo sa to ani vyčistiť. Niekde proste mala tu byť na páse taká nejaká malá kvetinka, tam bol obrovský proste kvet, ktorý vôbec tam nepatril, nesedel. Celkovo celé tie šaty boli hrozné. A tak som sa rozhodla, že ich nebudem vyhazovať, lebo predsa som za ne zaplatila nejaké peniaze, ale že si ich dám prerobiť na spoločenské šaty a teraz vám ich ukážem. Takže, takto vyzerali popolnočné šaty. Sú samozrejme dlhé, takto na jedno rameno, v takej starorúžovej farbe. Hej, dlhé, až po zem. S tým, že môžete vidieť tuto pod tým, že sú práve tie svadobné šaty, ktoré som si teda kúpila. A takisto vlastne sukňa je biela, alebo teda mala byť ivory, ale nakoniec boli biele tie šaty. Takže vlastne celý spodok sú tie svadobné šaty a na vrch mi ušili vlastne takýto starorúžový týl, veľmi taký jemnučký. A ešte vlastne tu na ide stužka. Prerábka týchto šiat ma stála 160 eur, čo síce nebolo úplne málo, ale zas na druhej strane mám niečo, čo je originálne, niečo, čo je moje. Dievčatá sa s tým veľmi vyhrali a urobili naozaj veľmi dobrú prácu a robili mi to práve v svadobnom salóne Giovanna. Takisto vám nechám link. Pani majiteľka je veľmi, veľmi zlatá a teda naozaj spravila všetko tak, ako som chcela. Takže to bolo všetko z dnešného videa. Ja dúfam, že som vám zase pomohla napríklad vo výbere dodávateľov, pokiaľ ešte nemáte úplne všetky veci na svadbu. A samozrejme, on tých účtov je tu strašne veľa z tej svadby, ale nebudem to tu všetko rozoberať. Možno ešte jedna jediná vec, ktorá stojí za zmienku, je svadobné víno. Ja som vám spomínala v jednom z mojich prvých videí, že ja som mala vlastne na svadbe nie také klasické, že biele víno, červené víno, ale mala som ríbezlové víno, sudové.
A bolo to vlastne zo Záhorskej Bystrice. Tam vlastne je jeden pán, ktorý sa tomuto venuje. Boli sme tam na ochutnávke, hej, perfektný prístup opäť. Aby som teda bola úplne presná, tak rybezlové víno som mala 67,5 litra, Chardonnay som mala 11 litrov a fľašiek bolo dokopy 105, samozrejme aj s korkom, a za celú túto vínovú objednávku som zaplatila 251 euro. Víno som mala ako na výslužky, tak aj na pitie počas svadby. Bola som veľmi spokojná, pretože to sudové víno ešte vydržalo, dokonca moji rodičia ešte o rok na to pili. Takže bolo naozaj výborné a opäť to bolo niečo iné. Hej. Nebolo to klasické biele, nebolo to klasické červené, ale chcela som, ja mám rada sladké víno, takže som chcela aj, aby som ja z toho mohla piť. Takisto vám nechám link na tohto pána, ktorý teda sa má tieto sudové vína. To bolo teda dnešku už naozaj všetko. Ešte predtým, ako skončím, nezabudnite kliknúť na odoberať a takisto na zvonček, aby vám neušlo žiadne video. Pokiaľ máte nejaké návrhy, nápady a tak ďalej, tak kľudne píšte dole do komentáru. A keď sa vám dnešné video páčilo, tak nezabudnite dať aj like. Ahojte na budúce!